Ciao Dominik, jak se máš? Čau, čau, čau. Dobre, ja sa pýtam, jak sa máš a ty ma pošleš. To je super. No dobre, si ready? Som zvedavý na to, lebo akože to môže byť dosť fun. Vraj, ten Unreal Engine 5 je insane. Invite to parties. Epic Parter Chat, kúpte si outfity. Ja sa nás toto chcem zadarmo. Zahrajte si Creative 2.0, mapy, ty sú najlepší. Mapy 2. Mapy boli tak super, že spravili mapy 2. No a počkaj, niečo som. Neviem sa hýbať. A už. Sú ľudia, ľudia. Ľudá, ľudá sú. Dick Ludo. Nejakého Spidermana. No, tento má dobrého. Dick. Tento mám tiež. Copyrighty. Zase. A teraz čo robíme? Tu. O! Nakupujeme, koľko mám peňazí? Ja neviem. Pištolku ber. A ty si so mnou? Asi, hej, vidím. Mám Digla, kámo. Jo, ja mám niečo, nejaký base. Dick Norman, Unreal Engine 5, čaute. Poďme, idem na long. Poď, ideme dlhú, no to ver. Toto je dobré ináč, ale pekne to vyzerá, mne sa to páči. Tu je, tam. Dick John Wick, oj, oni mali vesty. Mám jeden. Ty vole, dobré. Mám druhého. Tak ale toto je actually dobré. Ale fakt ako vyzerá pekne tá mapa, mne sa páči fakt. Ty vole, to je normálne, jak to všetko tam. Mám dve eliminácie, to je super. Ty si fakt dobrý, Miles. Ďakujem. Čiže mali vám prvé kolo, teraz by sme mali mať už nejaký nákup. Aj ty máš starting game a točí sa kolečko? A? Áno, teraz sme tu. To čo je? To kde sme? Haló? Ja si spawner. Aha, tu na daj si shieldy. Kde sú shieldy? Tu dole, vpravo. Aha. Ale ja som SMGčko nejaké asi. Ja už nemôžem kúpiť? Môžem. Dobre, som ready. Poď short. Kúpim FAMAS. Poď na short. Oni prídu, ja držím long. Ja idem na short. Baron na short. Jaj! Kámo, oni strašne... Eliminujú. Dick. Insane. Idem na long. No, ukáž. Rabio! No, pušuj. On má nejaké ony. Kámo, legendárne. Jaj! Do chrbta nič, čisté, poďte. Idem za auto. Je dole, smerom k Bčku šiel. Ja som dead. Spidermana, tak. Okay. Jaj. No, poďme. Vraj tu behajú aj entity nejaké. No ukáž. Tu sa aj bude niečo diať? No jasne, môžeš svietiť baterkou. Tak super, ne? Ale prečo si niekto dá na mahu zrobiť peknú nudu? Tak proste... Peknú nudu. Je tá mapa pekná, je to nuda. Čo tu mám ako robiť? To čo sa? Toto sú ľudia? Aha. I aj to takto? Aha, ukáž. Však... A môžeš tu proste len tak poletovať, to je cool. To je dobre, no. Dík, aj vrtulníky tu sú, Dominik, všetko. Aha, jak s tým... to mesto? Jo, jak idem hore? Sú tu také random hovadiny. Jak idem hore? Aha, takto. A máš tu také random hovadiny, sú to vrtulníky. Asi to iba taký sandbox. Ale dobre, akože to... Reálne to húpanie na tej sieti je lepšie urobené, jak tých Avengerov, čo spravili. To je to není proste, že môžeš liesť aspoň v tej mape po stena. Mhm, tro, to mohli byť. A tak možno nájdeme nejakú lepšiu. Toto je že trending, že toto je druhá trending mapa, takže to není úplne, že asi tá best. Idem k tebe, počkaj. Nič, dobre, pozrieme ďalšiu mapu. Počkaj, idem k tebe, čo robíš? Aha, ty si drifter? Ty si zomrel, kde si šiel? Haló? Čo sa stalo? Čak odišiel som, čak si ja? Na ďalšiu mapu. Ja že idem k tebe, čo som ti povedal a ty si to spojil. Dobre, to je. Jaj. Nevadí. Tak ja ty máš ADHD, však najprv povedz, že končíme, pretože idem k tebe. Čiže dám tam nejakú mapu, čo je strašne pekná. Lebo tam je vraj strašne veľa vecí, že to je pekne prepracované. No poďme, tak ukáž. It's Dominations. Ty vole, to je super! Kámo, toto není Fortnite. Ty vole. Mne to príde, že to je také viac smut, kámo. No, tiež mi príde, že to je rýchlejšie. To ty si mňa... Eliminoval. Áno. Tak ty si proti mne, ty. Aj. Čo mám robiť? Napoj sa ku mne. Letíme? Kámo, strašne to je pekné. Toto není Fortnite, kámo. Jak sa objavila podo mnou? Jaký sú tu loadouty? Kde je brokovnica? Jak si tam trsol, ty pekemou tam. Jaj. Niekto zipuje. Enemy domination.
Jaj, dobre. Ale že nechoďte furt so mnou, buďte svojprávni. Ja už to nemal HP, nevadí. Dick Dominic, kde biehaš? Vidíš ma? Asi aj. Ak si Miles Morales. Ja, ty tu máš Gwen, kamošku! Som ťa chcel ísť. Však ale nielen ty, kámo. Hej, Gwen! Watch your back. Dominik, ty čo tam, ne, čo tam robíš? Eliminoval. Si ma takto, joj. Čauko, čauko. Dick, dobre. Dál, dobre to je, kámo. Fakt na to, že toto je Fortnite, tak toto je fakt super. Tak same hlavy dostala henta. Ja mám sniperku do openu, to nič. A dám si toto, ma bavilo asi najviac zatiaľ, ukáž? Pome. Dobre. No, my sme vyhrali. Nice. Pome si užívať túto krásnu grafiku. Počkaj, ešte aj výduch, chcem úplne najviac ten Fortnite. Úplne si idem vyhrotiť grafickú kartu, chat. Teraz mám Fortnite na full najviac, jak môže byť. Dick. Ale to je Fortnite, ne? Ho. Aha, sú svine. Dek švine! Toto je kanón, takto Spider-Man išiel do džungle, aby išiel za veľkým čínskym drákom. Ty vole, a toto vyzerá... Ojojoj! Toto je akože heavy, kámo. Čauko. Čavo sa niečo bojí normálne. Ty vole, to je dosť kurva. No poďte mi. Ty vole, kde tu mám luk? Aha! Ó! Okej. Kámo, tak toto ale vyzerá strašne epic. Dobre. Dobre. Jaj. Kámo, to už jak vyzerá. To není všetko, že nie? Ja by som dal ešte. Ty vole. To je epic, kámo. Čaute sa, papiky, majte sa.